bavíme na rozličné témy. To musí byť ohromná zábava s otcom. No, s našim otcom je humor. O čomkoľvek a kedykoľvek. Niekedy ho, pravda, vyvedieme z rovnováhy a vtedy vždy... Končí sranda a začína katechizmus. Čo? Tak vravieva náš sused Jan Adami, keď sa mu občas podarí dostať sa z rovnováhy. Návšteva, čo? Môj sa. No ja som to, Jane, milí sa, zrak ťa neklame. Si už... No hádam, si len nemyslela, že tam budem tvrdnúť celú večnosť. Poď, Jane. Naozaj môžem? No len poď. No ja sa ťa slušne pýtam, vieš, to som, ty ma dnes celkom pokojne nemusíš poznať. A prečo? Bože, ty si tak senzačne naivná aj po tom všetkom. Poď. Ty, a vieš, že môj otec voľa kedy fušoval aj do poézie? To by som teda ohromne rada čítala, tie jeho verše. Každý občas do niečoho fušujeme. Teba to už prestalo baviť? Verše? Zdá sa mi, že som už vyrástol z tých rokov. Ty, ja som hľa kde čítala, že jeden básnik povedal, že písať verše je nedôstojné muža. Hoci teda, aby som pravdu povedala, ja si myslím, že nebolo to také zlé. Čo? To, čo si o tom studenom úsmeve. Ty sa ešte pamätáš? Trochu. Ale mal by si to skúsiť niekedy, by ti to možno aj uverejnili. Píšem pre seba. A čo? Čo je v tom pokračovaní? Prečítam ti to, chceš? Poď. Kam? K nám. K tebe. No a? K
to dnes to zajtra. Zabudnem. Celkom iste zabudnem. Prepáč, že budeme len v kuchyni. Veľké pranie? Nie, rozdelený byt. Ach, tak, tak predsa. Rozviedli nás pár týždňov potom, ako som sa vrátila. A nešťastná si z toho ešte aj po roku? Ani nie. Veď preto. To dala logika, že to nemohlo inak skončiť. Tak to máš aspoň svätý pokoj. Pokoj v rozdelenom byte. Tak či tak máš to dobré, aspoň vieš, na čom si, a to je hlavné. Sľúbil, že nám obstará náhradný byt. Zatiaľ bývame so synom v polizbe, na jednom gauči. A koľko má ten tvoj syn? O 2 roky bude maturovať. Tak to by už zniesol na tom gauči aj čosi iné, a nie vlastnú mater. Spáva sám. A ty vedľa neho na zemi. Našla som si nočné zamestnanie. Zar ťa naspäť. To bolo ťažké. No to mne nemusíš zo široka vysvetľovať, to ja poznám, ako prijímajú človeka, ktorý sa kdesi hlási z kriminálu. Robím šatnárku v bare. Vzala som si k tomu aj upratovanie. Záverečnú máme o 3:00, kým sa vytratia poslední opilci, sú 4:00, kým to po nich horiadím je 5:00, o 6:00 sa vraciam domov. Emil práve vstáva, tak sa striedame. Do poludnia som tu sama. A pred večerom radšej odchádzam skôr. A koľko ti to vynáša? Len tak, že nám to stačí dvom. Na chlapca ti predsa platí. Chlapec nie je jeho. No a vlastný otec? Ten sa stratil hneď po Emilovom narodení. To sú oni mužskí, ohavní psi. Nemôžeš povedať, že nie sú psi. A čo tam? Ako sa majú ženy? Stále rovnako. Prichádzajú, odchádzajú, vzdychajú a rátajú dni. A ty? Čo? Ja? Čo budeš robiť? Neviem. Ale prvé, čo musím urobiť, je poriadne sa vyspať. Riadne sa vydrýchmať tak slastne a potom sa uvidí. A máš kde spať? Ani nie. Myslela som, že poprosím teba, ale keď ty vravíš, že na tom gauči máš syna, tak to by nebolo ono. Veľmi si ústatá. Veď to poznáš. A prečo si nešla rovno domov? Tam ma akurát čakajú s otvoreným náručím. Tu je to lepšie, to sa človek stratí. Skúsim sa opýtať dolu, u Adamíkov, hej? Susedia, penzisti, sú sami. Nie, nechoď. Nemala by som aj tak čím zaplatiť. Poviem, že si mi sesternica. Vedia, že máme rozdelený byt. Neobťažuj, netreba. Pokúsim sa zbaliť dajakého koreňa. Hneď v prvú noc? No a čo mi radíš ty? Musíš si nájsť poriadne miesto. Umývať hajzle za pár korún, tak ako ty? Nemyslím, že by to bola hanba. Prepáč, nechcel som ťa uraziť. Ale ja som už taká, veď ma poznáš. Ty, ak by si mala záujem, u nás v bare v kuchyni chýbajú pomocnice. Výučný list basi mi bude platiť? No, viem škrabať zemiaky a repu. Myslela som na začiatok, kým sa uchytíš. Najhoršie sú tie prvé dni. Samozrejme, niečo ti požičiam. Netreba mi, Marta. Ja sa už dajako obživím. Ty naozaj nechceš ísť robiť? Cigaretu nemáš? Nie. Nefajčím. Ani ty tam? Ty majú zamknuté. Tak to zbal. Sadneme si radšej vonku na kus reči. Ty, a nebude to komické? Komu? No vašim. Dovalíme sa. Dobrý večer. Prišli sme si čítať verše. U nás nie je nikoho. Ozaj, a čo ten tvoj? Kto? No čo ti je to teraz? Nič. U nás ho žerie celá rodina. Otec, bratia, obrovské nadšenie po každom zápase. Praví sa, že senzačne kope. Hej, kopať vie. No a čo teraz? Nebude doma vôbec? Nie? Nevadí, máme rozdelený byt. Čo? Vy sa nerozprávate? Málo. Ale to teda musí byť psina. Ani nie.
Život je pes, to mi nikde vyvraví. Ohavný pes krutý na nás, na ženy. Stárneme skôr, ako by sa nám patrilo, je to neľudské, ale je to tak. Nečuduj sa mu, ja sa mu vôbec nečudujem. Koľko môže mať tá? Neviem. Máš recht. Teraz ti už môžu byť ukradnutí obidvaja. Snažím sa. Ale sa ti to nedarí, čo? Ale čo by nie. Ty ho ešte stále držíš v sebe, čo? Nie, už nie. Nie, len ti to kričí z očí. Nehovorme o tom. Potrebuješ sa vyrozprávať, Marta. Ty si počúvala tam celé mesiace mňa. Dnes vypočujem ja teba. A mama? Pracuje na noc. Jo, ty bývaš niekedy aj v noci sám doma? Pravidelne. Ježiš, ty sa máš? Myslíš? Jasné, môžeš si robiť, čo len chceš. A čo sa dá robiť v noci? Všeličo. Napríklad? No napríklad... Napríklad by som... Napríklad... No? Čo ja viem, no... Teda nejdeš. Si urážlivý. Škoda. Prečo? Myslím, že už nebudem viac písať verše. No. Tak, aby nebolo o jedného Puškina menej... Čo si to povedala? Že idem, ale len na chvíľu. S tým Puškinom. Dúfam, že tu nemáte pokazený výťah. Ty, a ty si už rozhodnutý? Dávno. No, to máš dobre. Myslíš? Ja fakticky. Ja teda neviem, čo bude so mnou. Zmaturuješ a otec ťa pichne niekde na vysokú. No, pravdepodobne. Celkom určite. No, a to ma práve štve. Bezpečne sa ma ani neopýta, či sa mi chce ďalej sa učiť. A... To je pre nich prirodzené. A tebe sa nechce učiť sa, učiť sa, učiť sa? A tebe sa chce? Nerozmýšľal som ešte o tom. A o čom ty vlastne rozmýšľaš? Ako kedy? Niekedy o ničom, a niekedy mi ide zase hlava prasknúť. No, ty si taký mysliaci typ. Ale mal by si to skúsiť, teba by možno prijali aj bez protekcie. Hlúposť. Prečo? Matka bude najradšej, keď donesiem prvú výplatu. Ale to je slabá perspektíva. Perspektíva, prosím ťa. Aká perspektíva? Mávari chudera sedieť ešte ďalších 5 rokov pri Orione, pri záchodoch, len preto, že ja si chcem ešte poštudovať. A máš rád svoju mamu? Nie. Ja ju iba ľutujem. Čo? Nič viac. Ľutuješ ju a nemáš ju rád? Tak dajako. Ale veď človek musí mať niekoho rád, nemyslíš? Snáď. Určite. Možno si to ani neuvedomuješ. Ale ba, uvedomujem. Človek musí mať niekoho rád, to si povedala správne. Ale čo ak si tým človekom... Ak si tým niekým pre mňa ty. Ja? Áno. Ako to myslíš? Tak ako som povedal. Ale... Ja som hovorila o takej láske, rozumieš, skutočnej. Môže byť aj nejaká iná, neskutočná. No napríklad taká platonická, to je taká, keď ten druhý o tom nevie. Alebo taká, že na prvý pohľad, alebo len taká... Aká? Čo ja viem, ty si nejaký čudný, nie? To sa ti iba zdá. Ale nie, nezdá. Vieš, ako by som ti to povedala, ja... Nehovor. Netreba, ja viem. Čo vieš? Čo mi chceš povedať? Nevieš. Aj tak. Lepšie bude, keď mi to nepovieš. Mlč. Zavri oči. Pozval si ma sem počúvať verše alebo mlčať? Tento verš má dlhú, strašne dlhú a strašne krásnu pauzu. To ticho musíš počuť.
Čo si prajete? Mám odkaz pre tvoju matku. Čo jej mám povedať? Aby bola taká láskavá a nevodila viac do tohto bytu prostitútky. Počul si? Koho sem nemá vodiť? Povedal som. Svoje kamarátky. Človek, aby sa už pomaly bál chytiť kľúčky vo vlastnom byte. Predtým ste sa nebáli. Kedy? Tú kamarátku predsa poznáte, keď sa po nej bojíte chytať kľúčky na dverách. Ty, počúvaj. Čo je? Nezačínaš tiež veľmi zavčasu. S čím? Dobre vieš. Nezdá sa vám obidvom, že ste na to predsa ešte len deti. Na čo? Nehraj tu na mňa divadlo. Petra! Petra! Predstav si, mal ti tu dievku. Emil? Ešte šťastie, že som ich tu včas objavil. Prosím. Východniari. Na služobnej ceste. Takých tu máme najviac každú noc. Dobrý kšeft. No, radi sa hrajú na pánov. Nad ránom nezvyknú pýtať na zadanie z 5 korún. Pane Bože, späť z 5 korún. Zbláznila by som sa počítať tu šestáky späť z 5 korún. Čo si poradíš? Kde to bude lepšie? No čo, mladenec, čo by si rád? Emil. Čože? Ty, Emil, čo tu robíš? Stalo sa niečo? Nesiem ti odkaz. Od koho? Že si nepraje, aby si do jeho bytu vodila prostitútky. Čože? Že si nepraje, aby sa musel báť chytať kľúčky na vlastných dverách. To ona? On. Prepáč, Luiska, na chvíľku. Nie, nie, len nech povie všetko. Reč je predsa o mne. Prečo by som to nemohla počuť? To vy ste boli u nás? Áno, ja. Teda najradšej by som vám... Čo? Ty, Emil, prosím. Čo by si mi? Nevrátim sa tam. Čo ti urobil? Prenocujem radšej v čakárni na stanici. Prisám Bohu, radšej v čakárni. Vyhnal ťa. Len jednému nerozumiem. Prečo sa všetky vaše zaucha zlietajú práve na mňa? Udrel ťa? Tak čo sa stalo? Nekrič. Správne, chlapček. Tu treba kričať na inú adresu a nie na nás. Luiska, prosím ťa. Nemá to význam, Marta. V takomto stave sa dajú robiť iba dve veci. Zúriť alebo plakať. Však, Emilko, zúriť alebo plakať. Ale ono je to tak, či tak na milú milú. V takejto situácii si treba uľaviť. To nič, nič. Ja to vyrieším. Kto ste vy vlastne? Ty si mu o mne ešte nič nepovedala? Ako to vychovávaš? Vychovávam sa sám a tak sa mi zdá, že by ste si mohli odpustiť hlúpe reči. Emil, len ho nechaj. To oni všetci mužskí neznášajú pravdu do očí. Čo je to pravda? Že keď ti raz niekto otvorí oči, synáčik, celý svet sa ti bude zdať hore nohami. Za takéto vtipy sa u nás vyberajú pokuty. Koľko? Ak nie veľa, na dve vodky ešte mám. Luiska! Luiska, neblázni! Je to ona. Je. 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 Samo, že ona... Predstav si, za kým chrústikom. Aký sa jej prvý natrafil. Je, ty. Je to ona. Počkaj, počkaj, ja sa presvedčím. Pán vrchný! Čo vy vlastne odo mňa chcete? Ja?
Ja nič, ale ty toho chceš vedieť veľa odo mňa. Prečo ste ma sem vtiahli? Nesedí sa ti tu lepšie ako pri záchodoch? Vy ste boli s matkou tam po celý čas. No vidíš, vedela som, že ťa to bude zaujímať. Ani nie. Nezaujíma, ale trápi ťa to. Ja to viem. Čo ma trápi? Že prečo sa dostala za ten drôtený plot? Kradla, urobila manko. Ale prečo? Madam, prosím vás pekne, tí dvaja páni vás žiadajú, aby ste si prišli k ním sadnúť k stolu. Povedz si tým pánom, že ich nepoznám, že ďakujem. Urobila to pre mňa? No nie, kvôli tebe to neurobila. To on ju tam dostal, tvoj preslávený náhradný otec. A ona ho má ešte stále rada, aj potom všetkom ho neprestala ľúbiť. To vám povedala? Nie. Také veci sa nehovoria, také veci sa čítajú z očí. Prečo mi to vlastne hovoríte? Lebo to chceš počuť, chceš mať istotu. V čom? Že sa ti nebude triasť hlas ani ruka. Čo si vy vlastne o mne myslíte? Nič. Ja mám svoju mienku o mužoch už dávno ustálenú. S dovolením? Nie, netancujem. Ale čo? Vary si tam zabudla pri pulte. Už som zadaná. Poď. Ja, dedo. Kto je to? Jeden z vás, akýsi mužský. Prečo ste ho odmietli? Lebo dnes chcem tancovať s tebou. Nerád tancujem. To nič, zvykneš si ešte na všeličo. Čo vy vlastne chcete odo mňa? Len pokojne, Emilko, je tu veľa ľudí, netreba sa robiť nápadný. Ešte stále ste mi nepovedali, kto vlastne ste. A netýkajte mi. Som Luisa. A vy mi môžete hovoriť Luiska, nebude mi to prekážať. Luiska, čo ďalej? Na moje narodeniny zvonili všetky zvony sveta. Narodila som sa 9. mája roku 1945. Nepôjdeme si radšej sadnúť? Ako myslíte, prosím? Počkaj, neblázni s tým vykaním. Nemyslel som to do litery. Ja viem. Vy muži ste všetci rovnakí. Dovolíte, prosím, to miesto je obsadené. Ty, my sme sa už niekde videli, nie? Ani nie. Asi áno. Aj tak to ešte neznamená, že vám tu musím uvoľniť miesto. No, tak čo, Luizička, ako bolo na rekreácii? Nejako si schudla. Pán Vrchný! Tichšie, prosím, tichšie. My sme slušný podnik, prosím. To si myslím, že slušný. Pozreli ste mu do občianskeho preukazu? Smú vôbec decká do tohto podniku? Slečna vie, kto môže do podniku, ak to nie. Ale čo, ak slečna stratila prehľad, kým bola na rekreácii? Čo vás do toho, kde bola táto slečna? Tichšie, my sme slušný podnik, prosím. Poď, aby nám tu od veľkej slušnosti zle neprišlo. Platiť, prosím? Spočítajte to. 21,50. Hneď, prosím. Ale už viem. Ty si tej šatnárky syn, však. Viem. Úplná senzácia to bola v tú noc, keď nás dotiahla k tomu fotbalistovi na kvartiel. Pamätáš sa preca, nie? Pamätám. Nemajte strach. Raz si tú noc ešte spolu niekde vyúčtujeme. No. Len aby sme mali kedy. Lebo ak s touto pôjdeš, daj pozor, aby seba aspoň voľačo ostalo. Štenia. Ešte raz. Emil! Prepáčte, prosím. Emil! Emil! Kde idete? Chceme sa len porozprávať. Prosím ťa, o čom sa vy dvaje môžete zhovárať? Už aj naspäť. A čo Luiska? O tú sa netráp. Emil, prosím ťa, mám strach. Z čoho? Že nebudem chvíľu sám? Musíš ju chápať. Chápem. Má už len teba. Čoho sa bojí?
že stratí aj teba. Vtedy sa nebála, keď som tu zostal po celý rok sám? Bála sa, aj vtedy sa bála. O koho? O mňa? O obidvoch. Neviem, naozaj neviem, či ešte dokážem v živote mať niekoho rád. Veď ja vlastne ani neviem, prečo som na tomto svete. Kto je ten vinník, čo ma priviedol na svet? Luiska, ani tebe to neprezradila? Nazdaj sa, že sa ti uľaví, keď sa to dozvieš. Čo ja viem, možno. Nemyslí na to. Ona si už za to vytrpela, viac ako treba. Za toho prvého a... aj za toho druhého, o ktorom si myslela, že s ním budete šťastní obidva, ja za toho ešte viac. Čo nevidieť, to pochopíš. A nebudeš sa pýtať, že prečo. My ženy sme už také, dokážeme trpieť a vlieť sa s bremenom po celý život za kúsok lacnej rozkoše. Myslím, že sme mohli žiť aj bez neho. To Manko urobila len kvôli nemu. Krásne je žiť nad pomery, lenže na to nad si treba kdesi otvoriť baňu. A on si ju otvoril u tvojej matky, vycítil, že z nej môže dolovať. To vy muži viete výborne vycítiť. Robil to rafinovanie, ako každý úspešný mladý muž. A keď bolo zle, tak rafinovanie z toho zdúchol. Mal by som vlastne nenávidieť celý svet. To ti nepomôže. Žiť treba tak, aby si vedel vrátiť každý úder naspäť, potom to tak nebolí. A ty? Konáš tak, ako mi radíš? Skúšam. Ozaj? Počuj, prečo ty vlastne robíš? Čo? To, čo robíš. Prečo? Nerozmýšľala si ešte o tom? Veď sám na to prídeš. Počkaj. Za pár rokov skončíš školu a keď raz nebudeš nikomu potrebný, spomenieš si. Prijali ťa nikde? Tam, kde som chcela. A takto je to lepšie? Čerta starého lepšie. Jedno miesto by sa predsa len našlo. Škrabať zemiaky alebo umývať hrnce v reštaurácii, to mi už ponúkala tvoja matka. To nechceš, chápem. Ty by si chcel? Nemám najhorší prospech. Myslíš, že ja som mala? A doma? Nikto ťa nepodržal? Boli radi, že ma majú z krku. Je ti chladno, počkaj. Neblázni. O chvíľu bude svitať. No, ráno do školy. Bože môj, kde sú tie časy? Nebude sa ti driemať? Čo povieš, keď sa ťa budú pýtať, prečo si nevyspatý? Dám si jednu kávu. Ozaj, nemáš chuť? Poď na jednu kávu. Kde, prosím ťa? K nám. K vám. K vám majú predsa také, ako som ja, vstup zakázaný. Ja ťa pozývam. Nebojíš sa? Čoho? No, že nás tu objavia takto obidvoch. No a? Tak som sa bála tejto prvej noci a ono už je vlastne po nej. Čo skoro bude svítať? Prvá noc? Prvá noc vonku, na slobode. Ale to ty ešte nevieš pochopiť. Ozaj, a prečo teba zavreli? Podľa rozsudku za príživníctvo. To znamená, že... že som sa živila, ako som vedela.
Máš rada tuchšiu? Mne je to jedno, správaku vieš. Len daj pozor, prosím, že aby som ti tu nezaspala. Urob si pohodlie, ja už spadne pôjdem. A čo chceš robiť? Prečítam ti niekoľko veršov, chceš? Verše mne? Nerada? No, ty píšeš? Nie, len tak. Hrám sa občas. Poznala som jedného básnika. Tiež skladal veršíky o láske a o kadečom. Ale keď sa opil, bolo z neho zviera strach pomyslieť. Bože môj, to je hrozné, ako sa mi zatvárajú oči. Hovor niečo, rob niečo. Zahraj voľačo. Teraz? Spievať sa už neodvážim. Hlas som tam asi stratila. Skús, možno ti to pôjde. Pardon, pozabudla som sa nočný kľud. Prepáčte. Čo to má znamenať? Tá gitara je rozladená, dávno už na nej nikto nehral. Rozladené struny v rozladenom svete, to ide dokopy. Vravím, že čo to má znamenať? Nič, celkom nič. Mám aj vám spraviť jednu. To ťa ona sem poslala s touto? Nie, ja sám. Sám som ju pozval. Proti zákazu. Upozornila som ho na to. Tak počujte. Skôr než mi prasknú nervy. Okamžite sa zbalte. V tomto byte? Sú dva byty. Aj vy ste tu v tejto chvíli iba hosťom. Hoci v pyžame. Čo máte proti mne? My vaše návštevy nevidujeme. Ja ti jednu takú zavidujem, že sa ti v hlave zatočí. Tak moment, moment, ja sa vás slušne pýtam, čo máte proti mne. On to dobre vie. Bývali ste oveľa príjemnejším spoločníkom ešte nedávno. Tak vy sa predsa poznáte? Ani nie. Ten chlapec má ešte iba toľko rokov, že vás to môže znova stáť basu. Príliš vzorný očím by bol z vás, lenže už je neskoro. Čože? Karol, čo sa tu deje? Pozri sa. Dobre sa, pozri, koho si doviedol. Pre Boha, už druhá za jednu noc. A koľko som ich ešte vystriedal v bare? Tak dosť. Okamžite von. Obidvaja! A ráno sa sem už nemusí vracať ani tvoja matka. Bordel si môžete otvoriť niekde inde, ale nie tu. Tak či tak treba to hlásiť bezpečnosti. Tak aby tá bezpečnosť mala tu čo robiť. Boha, čo si to urobil? Teraz nás už môžu vysťahovať.
pustili ma, ale do školy pošľú trestné oznámenie. A prečo si? Ty dobre vieš. Čo budeme robiť? Neviem. Hoci tak rád by som to vedel. Thank you.